Ten klasák späť, či koho musíme mať, nie? Dáme za ňu výkupné. Tak sa vyzbierajme po 20 korún. To je nič. Treba ich dať na internet. A ešte ja mám. Treba dať na internet. Pozor. Pár drobných. Pár drobných. Yes. To sa s okubicou zasponzorovali. To by malo stačiť. No. A veď chalani zvyšok doložia. A čo teraz ty doložia? Dáme to dať na internet. Chlapi, ak toto vyjde, sme za vodou. Poslať hnedka vonku, my ideme dnu. Dobrý deň. Dobrý. Chceme si tu ísť niečo vybaviť. Keby niečo, viete čo s ním? Samozrejme. Ďakujem. OK. Pane, máte telefón. Áno, Zlatko? Zlato, máme návštevu. Dobre, pošli ho. Boh ťa potrebuje. Fajn, máme spoločnosť. Thank you.
Domáca. Zvládneš to? Veď to je len, že som si mohol ísť. Mňa ešte nikto neporazil. Ani mňa. Kamže! I just wanna hold you.